smraďošky a ja vás vítam u prvého videa z môjho parkourového videa na videoch. Dneska to bude nejak, na každý diel dám asi nejak 3 parkoury, 4, nejak tak. Takže proste chcem vyskúšať všetky, takže nejak vieš, skúsime napríklad. Tu dáme skryť hráče. Okay. A ježiš. OK. To skočíme. Ne. Skočíme tam. Tu skočíme. Sem skočíme. Teraz neviem, kde mám skočiť. Sem asi. Sem. Hop. A ježiš, ja som hlubák. Hop. Aha. Tak. Zistí, kolik je hodín. Máme za úkol. Skúsime vypiť ešte si to. Oči sú ďalej. OK. Skočil som. Aj tak. Ťažko som skočil. Dlho som skočil. OK, hop. Neviem, že to mám tu tak skočiť, ale